Čaute všetci, vítam vás pri prvom videi z tejto sérii. Takže, ako prvé si urobíme hamburger. Takže, najprv dáme tácku, takú s hamburgerom. Na ňu dáme tanier. Ako ďalšie tam môžeme dať šemru. Takže, dáme tam tuna. Na ňu dáme šalát. Ako ďalšie tam dáme mäso. Potom môžeme kečup. Takto. Dobre. A potom tam dáme podľa mňa už iba žemlu. Tak. A hamburger máme hotový. Ďalšie si k tomu urobíme hranolky. Takže najprv toto dáme tu a ideme do toho dávať hranolky. Prvá hranolka, druhá hranolka, tretia hranolka, štvrtá hranolka, piatá hranolka a posledná šiesta hranolka. Takže hranolky máme hotové a ako ďalšie si podľa mňa môžeme urobiť džús. Takže dáme si tu najprv toto pohár, na ktorom je pomaranč, tak si urobíme pomarančový džús a dáme tam odšťavený pomaranč. Takto. Tak, už to máme. A dáme na to už iba vrchnák a máme hotové pitie. A ja si myslím, že máme hotový aj celý obed. Takže idem vám to ukázať. Pozor, aby sa to nevysypalo. Takže jedlo vyzerá takto. Myslím, že to chutí veľmi fajne. A keď dáte like, natočím ďalšie video, kde budem variť sushi. Čaute!